Dobrý deň. Ahojte priatelia, kompostujme. Viem, že toto by mala byť dažďovka, avšak je to taký náš kolega, ktorého som našiel. No kolega, keď už si prišiel aj ty, tak aj ty si kolega, áno. Tak mám tu takýchto dvoch kolegov teraz. Tohto som našiel pri košoch nejaké 2-3 roky dozadu, tak sa tu s nami potuluje v priestore. Tohto som si zobral z útulku nejakých 7-8, už 8 rokov dozadu. Tento nemá meno, ten druhý sa volá Remy. Možno ho niektorí poznáte. Rád by som vám z tohto miesta poprial príjemné prežitie týchto vianočných sviatkov. Hlavne plno pohody, pokoja, radosti, spokojnosti, oddychu. Nech načerpáte novú energiu do ďalšieho obdobia a nech sa spoločne posúvame v tom ďalšom období. Takže rovno prajem aj všetko dobré do nového roku. Ak chcete, môžete si teraz video pozastaviť a dopozerať neskôr. Idem veľa ďakovať a maličko zaspomínať na posledný rok. Najskôr by som chcel poďakovať za spoluprácu práve bývalým kolegom, Robovi, Veronike a Danke, za to, že sme to spolu dotiahli až do stavu, kedy sa to žiaľ, či chvála Bohu, muselo rozpadnúť a posunúť ďalej, každý po svojej ceste. Ďakujem za každého prácu, či už v tomto roku alebo predtým, kedy som bol naozaj vysoko náročný a oni sa snažili najlepšie ako vedeli a ja ďakujem za túto skúsenosť, že som mohol pracovať v tíme, napriek tomu, že viem, že som to nesprávne viedol celé. Takže ďakujem aj za pochopenie tej mojej osobnosti a toho môjho driveu, ktorý som mal a verím tomu, že sme boli skvelý tím, že by sme mohli na tom stavať. Takže veľmi budem rád a v dobrom spomínať na všetky naše skúsenosti. Tiež ďakujem všetkým externým pomocníkom, či už Zuzke, Markovi alebo Márii, brigádnikom, Patrici, Saške, Ondrejovi, ale aj sestrám Sáre a Kláre a bratrancovi Jankovi, ktorí mi pomohli na agrokomplexe, vďaka ktorému sme mohli byť k dispozícii pre vás osobne 4 dní v kuse. Tiež ďakujem všetkým, koho som nespomenul osobne a všetkým, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom fandili, podporili nás, prijali nám. Teraz v krátke k poslednému roku. Náš tím sa zúžil v priebehu jarnej sezóny, po jarnej sezóne v lete, až do stavu, že som sa vrátil akoby 3 roky v čase naspäť. A teda v týme Kompostujme som naspäť sám. Každopádne ďakujem a budem veľakrát ďakovať v tomto príhovore, pretože vďačnosti nie je nikdy dosť. A ja ďakujem za túto skúsenosť, že som sa mohol vrátiť do rôznych procesov naspäť, že som videl, čo sme navytvárali spolu, čoho som bol ja iniciátorom a že už to nebolo dobré a nemôže to pokračovať. Takže veľká dávka zistení, poznanie, ktoré som mohol získať opäť. A maličko sa vrátim, že ako sa to začalo už po novom roku, to bol taký druhý signál, kedy medziročné tržby nám klesli o viac ako 50%. Takisto jarná top sezóna, kedy sme očakávali, že budeme rásť, tak samozrejme tiež sme klesli. Takže aj celý rok vychádza na medziročný pokles cez 60% a teda bolo nevyhnutné urobiť to, čo sa stalo, čo sme urobili, že každý išiel po svojej ceste, po svojej novej ceste. To mi pripomína, že minulý rok som sa v závere trošku sťažoval na to, že koľko dane z pridanej hodnoty sme museli uhradiť štátu za celý rok. Teraz som vďačný, že som mal akú daň platiť v priebehu hlavne tej druhej polovice roka. No, tak celá to veľkú zmenu, na ktorej postupne pracujem, ktorá sa rozvíja, ešte stále neviem, kam presne sa bude projekt Kompostujme uberať. Máme základný pilier e-shop, do ktorého chodíte, nakupujete v ňom, dá sa na ňom stavať, takže uvidíme. Ešte sa vlastne k tejto budúcej vízii vrátim k závere tohto videa. No a
Chcem ďalej ďakovať vám, poslucháčom, zákazníkom e-shopu, podporovateľom, fanúšikom, sledovateľom za všetku podporu, za prejavenú dôveru pri nákupoch, za šírenie dobrého mena, za napísané recenzie a hodnotenia v našom e-shope alebo na Heureke, za sledovanie a podporu na sociálnych sieťach, za čítanie newsletterov a posielanie ich ďalej, za všetko, čo nám či už v ťažších alebo ľahších obdobiach dávalo zmysel, podporilo nás a nakoplo nás prípadne do ďalšej práce. A znova ďalšie ďakovanie. Ďakujem osobitne aj objednávateľom workshopov o kompostovaní pomocou dažďoviek. Spoločnosť Svizre, pre ktorú sme realizovali workshop s prednáškou online, ktorá sa mimochodom stala víťazom v hlavnej kategórii zodpovedná firma súťaže nadácie Pontis Via Bona Slovakia 2021. Ďalej ďakujeme asociácii nepočujúcich v Žiline, ďakujeme mestu Senica, ďakujeme Auparku Žilina, občianskému združeniu Punkt, ktoré organizuje Dobrý trh v Bratislave, obchodnému centru Galeria v Košice a tiež komunitnej záhrade, myslím, že Dvory, kde sme tiež boli učiť ľudí, ako kompostovať pomocou dažďoviek s kolegyňou Veronikou, vďaka ktorej sme realizovali časť týchto vzdelávacích aktivít. Ďakujem dodávateľom a partnerom Vermivital, vďaka ktorým máme zásoby čierneho zlata. Ďakujem Plasty, vďaka ktorej máme pre vás a spracujeme s týmito krásnymi dizajnovými vermikompostérmi, či už je to Urbalife alebo novinka Economy. Ďalej ďakujem spoločnosti Kokoza, pražská spoločnosť, ktorá napríklad nám dodáva aj túto novinku, košík na bioodpad slovinskej výroby, čo sa veľmi teším, že máme košík v našej ponuke, ktorý je vyrábaný v Európskej únii a nie je vyrábaný v Číne. Vďaka Kokoze máme aj pre vás bokashi kompostéry a bokashi zmes. No, ďakujeme aj kurierským spoločnosťam a hlavne tým kuriérom, ktorí to nemajú veľakrát ľahké. Ďakujem spoločnosti Jerka, Handymade, Príjemné veci, či pánovi Sabovi pri dodávaní masívnych drevených záhradných kompostéroch z dubového dreva a určite aj všetkým ďalším. Ďakujem partnerom organizácii Recyklohry za spoluprácu pri šírení vermikompostovania na základných školách na Slovensku, vďaka čomu sme realizovali workshopy na troch školách. Ďakujem Marcelovi Rypakovi z rozvojovej agentúry Žilinského samosprávneho kraja za príležitosť byť súčasťou Dňa rodiny pri Budatinskom hrade. Ďakujem pánovi Fuchsovi ze spoločnosti Kancelária SK SRO a pánovi Janošikovi ze spoločnosti Konica Minolta, vďaka ktorým sa dostali na svet nové propagačné materiály o zakladaní vermikompostéru. Ďakujem grafickému štúdiu profigrafik.sk za grafické práce. Ďakujem Tomášovi Bodnárovi z Wolf Photography Studio za fotky. Slovak Business Agency za poskytnutie poradenstva. Agrokomplexu za poskytnutie priestoru na Agrokomplexe, vďaka ktorým sme tam mohli byť pre vás. Inak by sme si to nemohli dovoliť, ani by som už do takého rizika nešiel, čo sa nám osvedčilo, takže som rád aj za príležitosť, aj za rozhodnutie. Na Agrokomplexe zorganizovali časť pavilónu na tému regeneratívne poľnohospodárstvo Lucia a Jurak Baľak zo živazahrada.sk, ktorým tiež týmto ďakujem za príležitosť a organizáciu. Bolo to skvelé, mohli sme sa spoznať ľudia, ktorí sme na jednej lodi a tiež sa odprezentovať. Ďalej ďakujem agentúre inobi.sk za spoluprácu na novom webe, ktorý čaká na ďalšie kroky šuflíku. Ďakujeme Dobrému trhu v Bratislave, kde sme mohli prvýkrát byť súčasťou na jar. Ďakujem bývalej účtovnej kancelárii Konto & Gold a aktuálnej kancelárii Lori, vďaka ktorým bolo alebo je každý mesiac spracované naše účtovníctvo a všetko tak, ako má byť.
No, ďakujem agentúre Tomatoes zo Žiliny, ktorá ma v zimné mesiace zachránila a vďaka čomu sme mohli ešte byť pre vás viac k dispozícii na sociálnych sieťach v zmysle spustenia reklám a vďaka čomu sa podarilo vytiahnuť naše čísla ešte do spokojných úrovní. No a v závere ďakujem aj mestu Žilina, ktorému sme pomohli s očistením a prípravou záhradných komposterov na ďalšiu distribúciu, vďaka čomu sme dostali takúto brigádu cez leto a teda počas najtežšieho obdobia nám to veľmi pomohlo. Tak a v závere trošku pohľad do budúcnosti. Určite potrebujem brigádnika, brigádničku. Veľmi rád by som našiel v radoch študentských, čiže Vysoká škola Uniza v Žiline, aby som sa mohol venovať aktivitám pre ďalší rozvoj a teda delegovať vybavovanie objednávok. Vďaka čomu by som chcel spevniť základy tohto nášho biznisu e-shopového a aby sa mohol projekt Kompostujme ďalej rozvíjať a budovať. Rád by som určite začal spolupracovať s človekom, ktorý má skúsenosti s vermikompostovaním a zároveň sa profesionálne venuje sociálnym médiám. Ďalej chcem prilákať čo najviac ľudí ku dažďovkám v domácnosti, aj bez takéhoto dizajnového kompostéru. Mnohí to už viete, dá sa to aj inak. Postačí chovný priestor, dá sa niečo aj vyrobiť, dá sa niečo prispôsobiť, dá sa niečo nájsť a fungovať trošku inak ako v týchto. Potom by som veľmi rád doprial každému našu podstielku, ktorú vyrábame a teda každému, kto ešte nevyskúšal, nech si tým môže pomáhať pri vermikompostovaní, nech sa inšpiruje. Každopádne môžete sa na budúcu jar, najbližšiu jar spoľahnúť na dostatočné zásoby čierneho zlata v podobe gazdovského substrátu alebo v podobe čierneho zlata vermikompostu. Určite by som rád pridal zo pár noviniek do nášho e-shopu a veľmi túžim rozprávať o vermikompostovaní stále viac na rôznych akciách pre rôzne publika. Dáva mi to nový zmysel pre ten osobný zážitok, či už s dažďovkami, s tými kompostérmi alebo so mnou, že môžeme instantne interagovať, pýtať sa, odpovedať a týmto vlastne spoločne šíriť to povedomie, že taká technológia ako sú dažďovky je veľmi jednoduchá, veľmi efektívna a aj ekologická. No a možno vytiahneme aj ten skoronový web zo šuflíka a budeme na ňom pracovať, aby sa dostal do stavu, že môže ísť na svet a zjednodušili by sme si tým množstvo práce. No a samozrejme, ako človek sa chcem aj naďalej zlepšovať, byť lepším človekom aj lepším podnikateľom. A ja ďakujem, že ste pritom so mnou, s nami a prajem vám ešte raz všetko dobré do ďalších období. Teším sa na tie ďalšie obdobia. Majte sa krásne, užívajte dňa. Dovidenia, do počutia. Tak to už bolo naozaj všetko. Ja som video natáčal na druhý krát, tak možno už trošku mi chýbala energia. Takže ešte raz užívajte dňa a kompostujme, priatelia. To tam ešte nebolo. Majte sa krásne.